Čo tu robíš, Hanička? Veľa toho máš, menej. Tak. Veľa si napchala. Veľa. Napí sa vodičky. Najprv sa napí vodičky. Tak, dobre, šikovná. Teraz toto si môžeš zobrať. To si zober. Tak, a daj si to do pusy. Vyšlo? No máš tam kopec. Tak, dobre. Potom aj toto si môže. Zober si. Tak, a skúsi dať do pusky. Padlo? Hop. Počkaj, musíme vybrať. Dáme sem. No, to je krása. Tak, a zober si do pusinky. Tak. Máš? A šups do pusy. Neišlo. Tu je to. Tak, máš to? Šups do pusy. Katastrofa. Ukáž? Je to tam dole? Ešte tu je. Tak, napí sa vodičky. Zober si vodičku. Obsluha. Tak. A ešte tu máš. Pozri, ešte. Ešte tu je. Hop. No, padlo. Ja ti dám do pusy. Nie, ja nemôžem. No, zober si ty sama. Zober si. Takto. A vieš to spápať, lebo to je kus, Hana. Máš? Upracuješ pod koberec? No, zapí si to. Dobre. Ukáž, pozrieme sa, čo tam je. Shelly Bar, čo? Páči sa? Ide to, nejde to? Ukáž, dám ti kúsok tohto. Skús si dať do pusy toto. Skús toto. Máš? Zázaj to padlo. No, strašné. Sem dáme, chyť si. No, skús si to chytiť. Tak. Daj si do pusy. Tak, máš? No, dobre. Ale to už aj stačí. Dobre? No. Ham. Napí sa ešte. Chyť si vodu. Chyť si ju pekne. Nie tak, za uška. Aj ty, katastrofa. Hotovo? Tak.